Dámy, toto je pre vás. Akákoľvek žena dokáže vyvolať u muža erekciu. Nie je to ťažké, ale iba skutočná bohyňa dokáže u muža vyvolať erekciu jeho vedomia. To znamená, že on je viac inšpirovaný naplniť svoje poslanie, stať sa svojím najlepším ja, žiť v integrite a v zhode. A čím viac ty ako žena si spojená so svojím srdcom, so svojou srdečnou čakrou a máš ju úplne otvorenú, si spojená so svojou vnútornou bohyňou a tou svojou skutočnou boskou esenciou a vidíš, kto je on v skutočnosti, vidíš jeho majestátnosť a jeho potenciál a odzrkadlíš mu to späť vtedy, keď je v tvojej prítomnosti a pozrie sa ti do očí a uvidí, aký najvyšší potenciál je on schopný dosiahnuť. Čo je on v skutočnosti schopný dosiahnuť. A ty sa nezastavíš, kým to nedosiahne. Budeš ho podporovať a motivovať v tom s láskou. Vtedy dokážeš inšpirovať jeho erekciu vedomia.